Za bránou ich zeme ochraňujú dedičstvo, ktoré musí pretrvať. 300 rokov túto pôdu obrábali moji predkovia. Jeden muž však vidí za ich šťastím starú krivdu. Ak nájdem farmu z môjho detstva, spravím tam z toho peklo. Na to, aby sa človek tak správal, musí mať veľmi vážny dôvod. Pamätá si na všetko. Chce nás zničiť, chápeš? Dve rodiny stoja pred najťažšou skúškou. Pre otca urobím všetko a ten dlh do bodky splatím. Zvíťazí pomsta alebo láska. Príde deň, keď sa aj ty zalúbiš, Demir. Slovenská premiéra nového romantického príbehu. Ak si si dal záväzok zlomiť ma, musíš počkať. Perla Orientu. 3. júna v televízii Doma.